pršku. A po prelete pridanie. Mimochodom, lietadla pri štarte teraz začína zaťahovanie na úroveň 1 alebo 2. Pridanie na patričnú rýchlosť, lietadlo nie je naložené, preto za nejakých 100 metrov pritiahnutie pre 100 metrov a zver. Čo som hovoril o transition altitude, tak je to hodnota, ktorá sa dnes... Univerzálneho času, to znamená 10.30 nášho času, hovorí o 350, bambivak púšťa, pozri sa, polievame, trávnik. A ten tlak, ktorý si ty spomínali, je 1.022 dnes. To znamená, že transition level bude dnes presne 10 000 meter. Ale tak, čo sme retajzvali 0. Je to rovnaké. A tá transition altitude záleží podľa letiska, podľa odletu, kde si o komunikácii ešte dnes povieme, okolo 7500 feet. Záleží od letiska, od riadenia toho prevázky, či je to proste tower, departure, radar a tak ďalej. Povieme si o tom dnes veľa vecí. Však začína vec tzv. Rolovanie po dráhe, kde piloti už dotkla matičky zemi. Tak nízko môže Zoli lietať. Má povolené lietať takto. A znovu, ako sa hovorí u nás, custom made lietadlo s vysokovýkonným motorom. Tento nožový let, ktorý ste videli, vyslovene to lietadlo bolo držané silou vrtule. Vidíte jeho vlastnosti, znovu rýchlosť rotácie a myslím, že to lietadlo sa aj prepadne. Yeah.